Dobrý deň, volám sa Radoslav Danek a som zástupca GradeMate v Bratislave. Sám som v roku 2005 a 2006 študoval v Austrálii, takže viem, o čom hovorím a poskytnem vám aj rady z osobnej skúsenosti. V roku 2011 som navštívil osobne viacero škôl, čiže viem vám veľmi dobre poradiť aj s výberom školy. V Bratislave vám viem poskytnúť osobný prístup, pomoc pri vybavovaní školy, víz, letenky a ubytovania. Keď si chcete splniť svoj sen o Austrálii, môžete ma kontaktovať cez ICQ, Skype, cez e-mail alebo telefonicky. Takže ma neváhajte kontaktovať, som tu preto, aby som vám poradil a pomohol uskutočniť váš sen o Austrálii.